Vážená pani predsedajúca, vážené kolegyne, kolegovia, ospravedlňujem sa za môj trošku dlhší nástup k rečníckemu pultu. Som jeden z mnoha obetí Poladovice a neschopnosti niektorých samospráv sa starať o zverené. Špeciálne Bratislavska, by ste neverili, za 1 000 000 eur nebola schopná posypať. A dokonca som spadol na zastávke pred premiérovým domom, čiže už ani pred premiérom neposypujú a 1 000 000 to stálo. No. A ja som si myslela, pán poslanec, že ste boli na fašiangovej zábave. Nebol som na fašiangovej zábave a ani, poviem pravdu, nechodím, lebo neviem tancovať. Ale ešte k jednej takej poznámku, však nemuseli ste sa hneď ohradiť. Tých podpredsedkyň parlamentu máme 3. A ja myslím si, aj kolegovia veľmi dobre vedia, ktorá podpredsednička parlamentu chodí flámovať o 3:00 v noci s ľuďmi, ktorí sa venujú nebankovým spoločnostiam. Pokiaľ neviete, tak to poviem, pani Zmajkovičová. Takže ja som to naozaj na vás vôbec nemyslel. Prosím vás pekne, výrazom toho, ako vôbec vnímame túto problematiku, ja vám to na jednom príklade poviem, ktorý to krásne dokumentuje. Keď sme už pri tých zastávkach. Bratislavská MHD je politicky patrí Smeru. Ovládajú ju chlapci z GNT, od toho, čo sa držíte, od toho plagátu, ktorý tam visí, všetko ide cez nich. Big media, neviem, jak sa to všetko volá, všetko je pod plnou kontrolou. Od trolejbusu, autobusu ako takého, aj po tú reklamu, ktorá tam visí. Ešte neviem, či aj šoférov, ale to už šoférov asi, že kto by chcel robiť šoféra v MHDčke. Prosím vás, plne pod kontrolou je, čo tam na tom autobuse, trolejbuse bude visieť. Myslím, že to bolo minulý rok, niekedy v polke roka, tam vysela reklama na firmu SMS Credits. Úžerníkov par excellence. Keď si chcete dať najúžernickejších úžerníkov, ak si kľudne môžete dať SMS Credits, to ja neviem ani skade sú, niekde z Ruska. Áno, požičiavajú peniaze za obľudných podmienok, systém, požičajte si 100 eur, zničte si život. Boli olepené všetky trolejbusy v Bratislave. Ja som namietal, že ako je to možné, lebo to nie je princíp toho, že si niekto zaplatí, ja neviem kde, je to čisto komerčný princíp. Prosím vás, MHD premáva vo verejnom záujme. Je dotovaná z verejných zdrojov. To znamená, ergo, nemôžete tam lepiť reklamu, ja si myslím, z toho ja usudzujem. Nemali by ste lepiť, keď to niekto platí. Keď aj ja sa na tom podielam, keď aj kolega Gašparovič sa na tom podielal, nie ten prezident, ale tu na kolega druhý. Tak by sme mali ergo mať určitú možnosť to ovplyvniť, čo tam visí. Tam nemôže visieť reklama na verejný dom. Tam viselo ešte niečo horšie. V tomto prípade reklama na verejný dom je menej problematická ako reklama na SMS Credit, ktorá tam visela v lete. Namietali sme, samozrejme, tu nás lahla zem. Kde, kto by čo, kde, ako, nič. Reklama dobehla. Ja som avizoval aj primátorovi, aj poslancov mesta, ktorých som stretol, že sa mi to proste, že to nie je správne. Jeden by povedal, dobre, bol to nejaký zmluvný vzťah dobehol, no na budúce si dáme pozor, však nebudeme provokovať. Máme v sebe určitú takú, že chápeme aj empatiu voči spoločnosti, voči ľuďom. Nie voči tej babke, kto by si tam na nejakú babku spomenul, chuďa. Ale možno aj politicky, že to teda môže byť problematické. Aby ste neverili, vážení. Teraz je tam tá reklama znova. To znamená, to sú všetko 3, 4 plech, vážení. 3, 4, 5 v niektorých prípadoch plech namiesto žalúdku. To znamená, úplne bez hanby, bez ničoho, znova sú trolejbusy polepené reklamou SMS Credits. Najprachsprostejších úžerníkov, aké existujú. Znova sú polepené. Na tie trolejbusy, na tie autobusy, ktoré sú politicky pod kontrolou Smeru, ktorú ovládajú, každý plagát, ktorý tam zavesíte, musí prejsť cez chlapcov z GNT. A je to tam. To krásne, tento prípad krásne dokumentuje, akú dobu si tu žijeme. Kto ako má hlboko nožtek v tom zaborený. A to som zvedavý. Že jak sa nám to celé bude vyvíjať. Táto legislatívna smršť, ktorá nastala po novom roku. My sme bylo sa do toho dlho celý rok. Teraz po novom roku ja ešte neviem, že kto ešte nedoniesol, donieste. Ale však dobre, tak, nech je.
Len som na konci zvedavý, že čo z toho gulášu navaríme. To som naozaj zvedavý, lebo rozporuplne vnímam aj niektoré vystúpenie našich kolegov, ktoré tam, hen, tam. No áno, na všetkom sa dá niečo nájsť. Ale ja tu chcem počuť, že čo bude na konci dňa. A koniec dňa je dôležitý. Druhé čítanie, tretie čítanie a ten človek na konci je dôležitý. Nie ergo zapichnuté niečo. Viete, tu niekto zrazu si spomenul, že sa tej agende venuje, keď niekto vystúpil. Nechcem to analyzovať. Je to celé to má svoje politikum, ale ja by som chcel hovoriť o tých ľuďoch. Ale chcem ešte povedať jednu vec, že ľudia častokrát narážajú, že či má vôbec zmysel niečo urobiť v tejto krajine, a ja si dovolím tvrdiť, aj toto je toho príkladom. Aj to, že je tu teraz legislatívna smršť protiúžernických zákonov v parlamente, toho dôkazom je to, že každá energia, ktorá bola vydaná minulý rok, každá, aj tá najmenšia, mala význam. A to chcem ľudí povzbudiť aj do budúcna. Prosím vás, nepríjmajte tú filozofiu, že to nemá význam. Má. Nediali sa veľké veci, neboli tisíce ľudí, ale nejaká energia niekde bola vydaná, ktorá v tom kumulatíve spôsobila toto. Že sme sa prestali na to pozerať, čo bol plán. Plán bol sa na to pozerať, tak ako v BMG Invest, až kým to nedorazí. A potom mať pripravené stratégie tej komunikácie, že prečo a jaký sme zhrození. To chcem ľudí povzbudiť aj v iných prípadoch, že naozaj snažte sa, keď máte problém, vydať nejakú piatackou fyzikou, si pomôžte. Pomer vydanej energie sa rovná počtu prijatej. Prosím vás, naozaj nepríjmajte to, čo sa vám podsúva, že to nemá význam. Má, určite. Toto je jednoznačným dôkazom toho, že sa tomu začíname venovať. Je prvé čítanie a ja v prvom čítaní sa budem venovať filozofii. Nie konkrétnym nuansom, ale filozoficky to pojmem. Ale skôr ako to pojmem, ja som to povedal aj vo faktické a musím to povedať aj teraz. Smer a po vystúpení pána kolegu Bublavého som rád, že môžem povedať, určitá časť Smeru teraz len odčiňuje svoje hriechy. Týmto, že otvára túto tému, odčiňuje svoje hriechy, ktoré spáchali na ľuďoch tejto krajiny. Tým, že ich nechali, tvárili sa, že nevedeli, to je ten lepší prípad, ale aj tým, že niektorí z vás vedome to urobili, to, čo urobili a spôsobilo to, čo to spôsobilo. Teraz odčiňujete hriechy a budete musieť ešte zaplatiť. V náväznosti na to, čo som povedal, a ľudí by som k tomu chcel povzbudiť, nenechajte si vytrieť oči nejakou nepodarenou tlačovkou, že aký je tu hrdinský boj. Treba platiť. Smer musí zaplatiť minimálne v podobe Jozefa Buriana. Minimálne v podobe Jozefa Buriana. Pokiaľ sa preukážu niektoré skutočnosti, ktoré môžu sekundárne dosvedčovať tomu, že nie že sa ten úžernícko-exekutorský klondajk vytvoril, ale že štát postal aj peniaze na to, aby bolo z čoho požičiavať. Pokiaľ sa tieto veci prepotvrdia, tak tu máte ďalšieho pána na holenie. To je Ján Počiatek. To len v krátkosti poviem, vážený, toto je vec, ktorú potrebujeme verifikovať. Ak existoval jeden nulitný spor, ktorý sa nástupom vašich nominantov do kľúčových nominácií stal zrazu mimoriadne bonitným, to znamená spor Typos versus Športka, tak vám len k tomu niečo poviem. Majiteľom tej pohľadávky, údajnej pohľadávky, ktorá sa stala mimoriadne bonitnou po nástupe pána Počiatka, bola spoločnosť Luca Branner. Tá spoločnosť Luca Branner, ktorá je teraz majiteľom, spolumajiteľom jednej z najväčších úžernických spoločností firmy Pohotovosť. Tá spoločnosť bola majiteľom tejto pohľadávky a otázka stojí, či ju len účelovo previedla na firmu Lemikon a tá dostala od tohto štátu skoro 0,5 miliardy korún, alebo ani to nemusela robiť účelovo, ale tým, že si vybavila bonitnosť tejto pohľadávky, ju odpredala za mimoriadne vysokú sumu tejto firme Lemikon
nechcem sa rozvázať, bude ešte o tom reč, bude o tom interpelácia. V zásade sa dá povedať, aj v soft verzii, aj v hard verzii, štát tým, že svojimi nominantami v tom čase, pánom Počiatkom, že tak prudko zbonitnil túto pohľadávku, ktorá sa odpredala za tak vysokú cenu, môžeme uvažovať, ako držiteľ tejto pohľadávky firma Luca Branner s touto pohľadávkou naložila. Keď už mala vytvorený obrovský potenciál rastu na trhu s nebankovými spoločnosťami. Enormný. Zabezpečený pánom Jozefom Burianom, administrátorom kľúčového zákona. Nosným zákonom pre celý nebankový biznis je zákon o spotrebiteľských úveroch. Viete, ak bol administrovaný? Viete, kým bol administrovaný? Občania, vám to poviem. Konflikt záujmu jak vyšitý. Konflikt záujmu par excellence. Šéfom finančného výboru. Šéfom výboru pre financie a menu v čase, keď sa prijímal tento kľúčový zákon, bol Jozef Burian a v tom istom čase, vážený, keď bol šéfom, bol aj spolumajiteľom nebankovej spoločnosti Excredit. Nie je to... Napadajú ma rôzne výrazy. Zatiaľ poviem jednoducho, nie je to obrovský konflikt záujmu? Komu záležalo na tom? Nesúhlasím, nestotožňujem sa s tým, že mala pochybenia tá My v tejto zvlčelej spoločnosti, prosím vás, keby tu na nás záležalo, na vašich ľuďoch tu záležalo, vy ste tých ľudí schopní zodrať z kože. Prosím vás, Európska komisia to už 3-krát nám poslala, keby akože na svedomí týchto ľudí, tento tak by ste neváhali tie dôchodky nech na cez Dunaj, prosím vás, ešte by ste vám nedovolili zbaliť tašku a ešte by ste tomu povedali sloboda podnikania a vymožiteľnosť práva. Nie je pravda to, že mala chyby. Pravda je to, že niekomu sakramensky záležalo, aby sa tá vyhláška o maximálnej RPMN zrušila. To bolo celé. Lebo udierala tam blokovala, kde bol obrovský rast, kde boli pripravené obrovské peniaze na to, aby to rástlo. A udierali. Existujú rozhodnutia, ktoré sa odvolávajú. Fungovalo, vadilo to. Bolo pri zákone o spotrebiteľských, ona nebola zrušená na nejakú výzvu, neviem čoho. Ona bola zrušená zákonom. Prijatím zákona 129 o spotrebiteľských úveroch bola zrušená táto vyhláška. Bolo povedané pri tvorbe, pri generovaní tohto zákona, že sa tam ustanovenia, ktoré sa tohto týkajú, zapracujú. Zapracovali sa, nezapracovali. Lebo to nevyhovovalo tým ľuďom, ktorí tam mali čumáčik strašne hlboko ponorený, vážený. Len sa automaticky zrušila. Zrušila a hotovo. A vtedy to začalo. Vtedy ste vypustili žreb cez ohrady, vtedy sa rozbehli cez printy, cez čo existovalo, MHDčky, robiť službu ľudu. Výsledky už vieme, kolega Bublavy nejaký spomínal, a budeme vedieť. A budeme teraz čoraz ťažšie, lebo to dobieha, konfrontovaní s výsledkami vypustených žrebcov z ohrad. Ten legislatívny rámec, to, že sa to vôbec dalo, bolo prijatím zákona o spotrebiteľských úveroch 129 v 2010, keď ste odchádzali. Vtedy boli pustené žrebce z ohrady. A administroval to Jozef Burian a predkladateľ tu sedel Ján Počiatek. Vážený, takže odčiňujte hriechy, najvyšší čas. A ľudí vyzývam, pýtajte si ešte zaplatiť. Minimálne hovoríme o Jozefovi Burianovi a pri preukázaní niektorých skutočností hovoríme o Jánovi Počiatkovi. Lebo to je tá zvrátenosť. Prosím vás pekne, keď je niekto, že vymyslí iPhone, no nech zarobí, že nevie to ani spočítať. Ale keď niekto je odkázaný zarobiť iba na tom, ako vydrieť z biedy a z chudákov a z biedakov tejto krajiny tú poslednú korunu, tak tohto človeka odo mňa kúštik, štipku vážnosti nechcete, aby som požíval voči nemu. A budem ho spomínať, budem tých ľudí spomínať, budem ich zosmiešňať, lebo to je ich údel, alebo jak to nazvať? Čo chcú? Ešte rešpekt si chcú vydobiť títo ľudia? Za čo? Že dali podpísať tej babke tú zmenku? Takých ešte to chcete poslať tento signál? Hnať by sme ich mali bičom cez celé mesto, vážený.
Naopak, oni sa nám tu premávajú v drahých oblekoch. Po tejto budove sa nám tu premávajú. A koľko sa ich tu teraz bude premávať v čase medzi prvým a druhým čítaním? Koľko sa ich tu bude premávať? A budú chcieť nechať nejakú stopu na tom, aby sme to... Koľko sa ich tu bude premávať? Potom vám v druhom čítaní spravím report. Koľko sa ich tu prebehne v drahých oblekoch. Takíto ľudia sa pomaly tu dostávajú do vážnosti. Za spoločenský status týchto ľudí budeme dávať. Keď sa niekto rozhodol zarábať peniaze na biede, tak nech si je vedomý toho, že spoločenský štatus a nejakú vážnosť nemôže požívať v normálnej krajine, vážený, v normálnej. Nevylučujem, že v tejto krajine sa spoločenského statusu a pocty dočka, obzvlášť keď má pochopenie v Smere. Vážení, celá zložitá problematika je zložitá, však čo je koniec koncov ľahké? Keby to bolo jednoduché, ak to robí každý. Takže prosím vás, nepríjmajme tú hru, jak je čo zložité a neviem čo, však keď je zložité, tak to treba urobiť, tak aby to bolo jednoduché. A na konci nech je výsledok. Aby si hociaký hoštapler, šuflikant, gauner, neviem ešte aké výrazy, nemohol spraviť nebankovku a požičať dôchodkyni 200 eur. To je zadanie. Ja som tak niekedy pracoval, sa ma ľudia moji pýtajú, aké je zadanie? Ja nám jednoduché, také to je zadanie. Aj naše zadanie. Aby sme urobili zákony tak, aby hocikto nemohol požičať 200 eur hocikomu a keď si ich požičia, si zničí život. To je zadanie, vážený. Teraz si to rozmente do paragrafu XB, odsek 4b. Však o toho tam je vás dosť. Študovaných, vzdelaných, nech sa páči. Také je zadanie. Zadanie je jednoduché. V druhom čítaní povedzte výsledok. Aj taký odkaz by mali s ľuďom. Nie tu mudrovať, hento, aplikácie. Nech sa páči, toto je zadanie, chceme výsledok. Ľudia majú právo na výsledok, lebo ste im spôsobili to, čo ste im spôsobili. Celá tá problematika hovorí o tom, že my sa k tejto krajine budeme musieť dopracovať, lebo vieme, kto sme. My sme v tvojej prapodstate zlí. To je taký ten plominovský spor, že či sú v podstate ľudia dobrí alebo zlí. My žiaľ a po tom všetkom, čo tu počujem, vidím, musím vám povedať, že možno my sme v tej prapodstate zlí, keď sme toto schopní ľuďom našim urobiť. My sa budeme musieť dopracovať k RPMN. Tu kolegovia to z politických dôvodov už nazývajú ináč, lebo keby oni teraz zaviedli vyhlášku o RPMN, čo navrhuje kolega Zajac veľmi správne, tak by tým de facto priznali to, že urobili chybu, keď ju v 2010 zrušili. Čiže z politických dôvodov to už nenazývajú RPMN, nazývajú to maximálnou odplatou. No nech sa to volá Bangladeš. Mne to je úplne jedno. Je to, že tomu biedakovi, keď požičate 100 eur a ten chudák sa omešká preto, lebo tak mu nezničíte život, ale keď už aj omešká, tak z neho môžete vydrieť najviac na konci dňa, možno koľko? 130, 140, 150, no nech sa zadrhnú. Ale nemôžete za tých 100 eur od neho vydrieť 1000, vážený. A hovorím, nech sa to volá aj Bangladeš. Je to úplne jedno, ale musí to hovoriť o tom, že koľko na konci dňa ten biedák, ten človek, ktorý si požičal, zaplatí. A my, vzhľadom na okolnosti, vzhľadom na to, že vieme, kde žijeme, akí ľudia tu vládnu, tak to musíme spraviť. Možno v niektorých slušných krajinách s demokratickými tradíciami a ctiaci si určité hodnoty to nepotrebujú. My sme to už tu dávno mali mať. Že to musí byť. Musí to byť. Musí byť aj licencovanie toho, že by sme vedeli to, čo je to je ten materiál, ktorý, ja som si dal tú prácu, som si ho prečítal, ako úsmevné, keď tu kolegovia ohlasovali, jak idú zachraňovať svet, a medzi tým vláda prijala iný materiál, ale tam sa naznačujú tie skutočnosti, že áno, že treba licencovať. To, čo tu bolo znova spomenuté, také spore, tiež s tým som sa stotožnil, že už či je to archeológ, alebo čo, nemáš taký vplyv, ale malo by to mať vplyv, že kto kedy sa môže, už keď ste pristúpili na tú hru, tak priblblo nazývať ako nebankovka. To je jak neživnostník, nepekár. Máte pekárov, potom máte nepekárov, máte živnostníkov, neživnostníkov, máte banky, tie patria pod zákon o bankách, a potom máte nebanky. No už keď ste pristúpili na tú priblblú hru, tak prosím nás aspoň definujte, že kto ten nebanka môže byť. Aby to neboli naozaj to,
Prosím vás, pozrite si ORSR, okrem tu na vašich slovutných kolegov, ktorí sa tu teda medzi nami tmolia, tam pristúpil ku nám aj iný kapitál. Z Ruska, z Litvy, ja už neviem, kde skade, tam aj za Ural to ide. Jak našli, jak by Bolek Polívka povedal, jak sa dozvedeli, že mám cihelňu. Jak sa dozvedeli tí ľudia za Uralom, že tu môžeš prísť a z tej biedy vydreť, že tu ti to dovolí, alebo to je politicky kryté. Potrebujeme poslať jasný signál vonku. Nie a hotovo, koniec. Dovidenia, domov, nech sa páči. Koniec. Našich ľudí si nedáme. Nedáme si tú babku. Nedáme jej zničiť život. Nedáme si ani Fera, ktorý síce je taký, ako je, ale nedáme za to, že si počas 100 €, nenecháme mu zničiť život pre Boha. A ešte sa tu budeme zakrývať perinou vymožiteľnosti práva. Pomílené. Musíme sa dopracovať k tomu, čo zjednodušene nazvíme urobiť v tom poriadok. Nazvite to licencovať, to je jedno. Urobte v tom poriadok. Len prosím vás, nepovedzte tým ľuďom, že ten poriadok bude robiť Burian, lebo ak má byť on údajne nominovaný na guvernéra MBS, tak on by akože licencoval. Toto, prosím vás, neskúšajte tých ľudí, že pokiaľ ešte sú schopní, ako to vydržať. Lebo vidíte, že sa vám to sem tam urve. Tak sa vám dneska urval kolega Bublavy. Je tam ešte kopu dielčích vecí, ktoré predpokladám, že budeme môcť hovoriť v druhom čítaní o tom, v čom je potrebné a aj v tom treťom, teda prapodstatnom. Keď ste vy spievali Halelúja a pribíta na stoličku a neviem čo všetko, my sme potom, jak vy ste odspievali tú anglickú koledu Halelúja, tak my sme tu potom ešte sedeli, vážení kolegovia, to musím povedať. A preberali sme bod, kde sa úžera definovala do občianskeho zákonníka. Vy ste teda už asi pili čašu vína. Čiže bolo to minulý rok, je to znova aj v tomto návrhu a ja hovorím, že dobre. Znova, poďme to vycizelovať, vypilovať, poďme to tam nechať, prosím vás. Ale poďme to tam dať, lebo v tejto krajine to tam dávno malo byť. Znova, možno v niektorých krajinách to nemusia mať, ale u nás to tam dávno malo byť a bude to pomocou pre tých, ktorí o tom rozhodujú. Netvárme sa, že sme tu najmudrejší. Keď si to už Češi vedeli dať do svojho kodexu s platnosťou od 1.1., tak nevidím najmenší dôvod, prečo by sme to my v našom kodexe nemali mať tiež od 1.5., nie od 1.4., ale od 1.5. Vážení, ešte bude veľa čo k tomu povedať. Ja som zvedavý, čo bude na konci dňa. Som zvedavý, ako bude procesne celé toto prebiehať, aké komisie tie budú fungovať. A je jedno, môžete si 45 tlačoviek spraviť, jak ste zabojovali proti úžerníkom. Úplne jedno. Na konci, prosím vás, nech je výsledok. BRICS, rozumiete? Pán kolega. Výsledok je dôležitý. Ľudia chcú výsledok, ľudia si ho zaslúžia. Nie, že zaslúžia, oni majú naň právo. Už dávno malo byť. A keď odčiníte hriechy, príde čas platiť. Ďakujem pekne.